ešte ti Šoko vysvetlí, čo je balance board, alebo teda balančná doska. My vieme, čo to je. To je taká, taká, také, a na tom, a to, a potom tak, a... A toto presne. Na čo to ty máš doma? Je to dobré, lebo ja som mal napríklad problémy s chrbticou a keď z toho spadneš, tak sa zväčšia.